Dobrý deň, volám sa Marian Mituch, no a dnešnou témou v oblasťou, ktorú by som vám chcel odprezentovať, to sú nové genové techniky, ktoré sú odvodené, kvázi spojené s prípravkami na ochranu rastlín, čiže niečo aj o tých prípravkoch na ochranu rastlín, ako budú fungovať a akým systémom budú podmienené v budúcnosti pre tých poľnohospodárov. Čiže v krátkosti, skôr než prejdem na nové genové techniky, by som vám niečo povedal k tým vývojom pri tých prípravkoch na ochranu rastlín. Vieme dobre, že veľkým globálnym problémom je zmena klímy a to si samozrejme vyžaduje, aby všetky štáty na celom svete, hlavne takisto aj členské štáty Európskej únii spolupracovali a diskutovali o tomto probléme. Preto tí najväčší lídri sa dohodli na takých ambicióznych nových cieľoch boja proti tomuto fenoménu, ktoré čím samozrejme zahrnuli všetky tieto svoje plány a ciele do tzv. Parížskej dohody. V tejto súvislosti Európska komisia na čele s predsedníčkou Uršuly von der Leyenovej v roku 2019 prinieslo Európskej únii takú vzájomnú transformáciu hospodárstva Európskej únie a poznáme ju samozrejme pod inou definíciou ako Európska zelená dohoda. Je to nástroj, ako čeliť daným výzvam a premeniť ich na nejaké dané príležitosti. Ale primárnym cieľom Európskej zelenej dohody je zabezpečiť, aby sa Európa do roku 2050 stala ako prvým klimaticky neutrálnym kontinentom. Na základe tejto zelenej dohody vznikli rôzne stratégie v oblasti poľnohospodárstva, pôdohospodárstva, napríklad stratégia o biodiverzite, akčný plán nulového znečisťovania, ako aj stratégia v oblasti pôdy, plnenie cieľov iniciatívy Európskej únie zameranej na opeľovače, stratégie udržateľnosti Európskej únie zameranej na chemikálie, ako aj na BOZP, čiže ochrana zdravia a bezpečnosti pri práci na obdobie 2021-2027. Medzi aj najdôležitejšie tie stratégie v rámci Európskej zelenej dohody bola práve stratégia z farmy na stôl, ktorá má viesť k udržateľnejšej potravinovej politike zapojením všetkých fáz potravinového reťazca, tak, aby bola zároveň v súlade so stratégiou Európskej únii, čo sa týka ochrany v oblasti biodiverzity do roku 2030. Čo sa týka tej stratégie Farm to Fork alebo z farmy na stôl, tak komisia túto stratégiu predstavila v máji 2020 ako jedno z kľúčových týchto opatrení Európskej zelenej dohody. No a zámerom sa tejto stratégie, ktorá prispieva k dosiahnutiu klimatickej neutrality do roku 2050, je posun súčasného potravinového systému Európskej únie smerom k udržateľnému modelu. Popri tom, že potravinová bezpečnosť a bezpečnosť potravín majú naďalej prioritné toto dané postavenie, sú hlavnými cieľmi tejto danej stratégie, ako je ochrana prírody, zabezpečenie cenodostupných a výživových potravín, zníženie používaní tých pesticídov a hnojív, takisto aj zvýšiť plochu pôdy určenej na ekologické poľnohospodárstvo, znížiť potravinové straty a plytvanie potravinami a tak ďalej. Je ich to veľa. No a takýto prechod na ekologickejší potravinový systém má vytvoriť nové podnikateľské výzvy alebo príležitosti, čo môže priniesť aj ovplyvniť príjmy agropotravinárskych subjektov. No na to, aby samozrejme toto všetko bolo dosiahnuteľné, Európska komisia predstavila nový návrh nariadenia o udržateľnom používaní prípravkov na ochranu rastlín, a to konkrétne v roku 2022. No a čo tento návrh hovorí, čo sa tam píše, tak hovorí sa o rôznych podmienkach, akým spôsobom dosiahnuť tú klimatickú neutralitu, napríklad zabezpečenie zdravých a kvalitných potravín za primerané ceny, šetrnosť životného prostrediu, ako aj ochrana zdravia, či už tých, ktorí aplikujú tie dané prípravky na ochranu rastlín, alebo vo všeobecnosti tých daných spotrebiteľov. Na to, aby sa toto tiež všetko mohlo splniť a dosiahnuť, tak ten návrh má nejaké tie dané podmienky, čo jednotlivé ekonomiky, národné ekonomiky členských štátov Európskej únii musia splniť. A to je napríklad znížiť prípravky alebo spotrebu tých prípravkov na ochranu rastlín a s tým spojené rizika o 50%, všetko v závislosti od toho, aká daná spotreba, alebo kde patrí
tá príslušná krajina so spotrebou, vlastnou spotrebou tých prípravkov na ochranu rastlín, že to je všetko rozmiestnené alebo kategorizované do 3 kategórií skupín tejto danej spotreby. Napríklad Slovenská republika patrí do tej najnižšej kategórie, čiže u nás je tá spotreba voči ostatným tým členským štátom oproti priemeru Európskej únii veľmi dobre a preto napríklad my by sme mali znížiť tieto prípravky na ochranu rastlín iba o 30 alebo 35% celkovej v rámci Európskej únie. No a potom takisto treba znížiť o 50% používanie nebezpečnejších pesticídov a mať až 25% celkovej poľnohospodárskej pôdy obhospodarovať ekologickým spôsobom. No a sú tam aj iné redukčné ciele, ako redukovať používanie tých chemických pesticídov, čo som už hovoril. No a napríklad tam by boli uplatnené aj nové monitoringy a zber dát, napríklad o využívaní nechemických metód, pre redukciu škodlivých činiteľov, používanie pesticídov a aplikácií, že všetko by bolo monitorované na novo a podľa toho by sa vyvíjali aj tieto nové podmienky a k tomu, akým spôsobom sa budú aplikovať aj tie nové genové techniky. A samozrejme tam sú aj evidované aj napríklad také podmienky na modernizáciu poľnohospodárskej výroby. To znamená, že už by sa použili aj možné tie drony na aplikáciu tých prípravkov na ochranu rastlín. Najdiskutovanejšie časti tohto návrhu nariadenia boli určite redukčné ciele, či už na úrovni Európskej únie alebo na úrovni tých členských štátov, ako som ho spomenul, ktoré by boli kategorizované podľa toho, kde v ktorej krajine je aká spotreba. Potom boli tam citlivé oblasti, tam veľmi jednoducho k tomu, ktorá je tá oblasť alebo tá časť toho návrhu nariadenia asi najškodlivejšia a najviac diskutovaná len z toho dôvodu, lebo tam tie citlivé oblasti boli aj veľmi citlivou oblasťou jednotlivých krajín. Napríklad Slovenská republika, keby toto by malo zahrnuté táto oblasť a táto podmienka v takom znení, ako to návrh nariadenia vykazuje, tak alebo určuje, alebo navrhuje, tak v rámci Slovenskej republiky tak až na 85% území by sa nemohli aplikovať prípravky na ochranu rastlín, čo by bolo asi likvidačné pre celú Slovenskú republiku, čo sa týka v rámci poľnohospodárstva. Potom je tam integrovaná ochrana proti škodlivým organizmom, kde sú potrebné tiež špecifické manuály, čo u nás je ešte v pozadu. To znamená, nie sú pripravené, no a vedenie evidencie o IPM a tak ďalej a tak ďalej. Aký je aktuálny stav? Samozrejme, aký je aktuálny stav tohto vývoja návrhu nariadenia o udržateľnom používaní prípravkov na ochranu rastlín v tomto danom roku, keďže vieme, že to bolo predložené v roku 2022, niekedy v strede, okolo júla, augusta, tak v tomto roku v januári tam bola príprava stanoviska k návrhu nariadenia. Vo februári tam Inštitút pre európsku politiku životného prostredia Comenvy vyzvalo komisiu k prijatiu pravidiel pre danú súrku do konca roka 2024. Potom v marci Európska komisia predložila návrh stanoviska k súrke na pripomienkovanie hlasovanie o konkrétnom stanovisku. V apríli bolo predložených až 2600 pozmeňovacích návrhov k stanovisku SUR, v niektorých sa písalo aj o úplnom zrušení tohto návrhu, respektíve o aktualizovaní alebo v zmenách niektorých článkov. V máji Nemecko napríklad urobilo takú štúdium, čo by sa stalo, keby mali prijať tieto podmienky tohto návrhu, tak povedali, že 35% by bolo prepad výnosov v poľnohospodárstve v rámci zavedenia SUR, to znamená okolo 7 000 eur v rámci hektára. Európska komisia varovala v prípade neprijatia SUR, že tak by nemusela prijať ani otvoriť napríklad práve tú diskutovaný článok, a to je návrh k NGT, k novým genovým technikám. To znamená inak priložené, že ak nepríjmú tento návrh o udržateľnom používaní prípravkov na ochranu rastlín k súrke, tak nepredložia ani NGT. Jún Európska komisia predložila doplnkové štúdia, ktoré boli vyžiadané ešte v roku 2022. V decembri Európska komisia ale nechcela zverejniť niektoré čísla, lebo boli ešte nedoriešené, respektíve z tej analýzy nevychádzali také čísla, ktoré si ako Európska komisia žiadala. V júli
Výbor KOMAGRI naplánoval hlasovanie návrhu stanoviska k SUR na začiatok augusta. Rozpor v júli ešte nastal v rámci Európskej komisie, keď dodatočné štúdia k SUR nepriniesli žiadne nové štúdia a tým ako keby nevykonali žiadnu dodatočnú kvantitatívnu analýzu. Pre vás je to, vám poviem to, že v skrátkosti, že tie štúdia mali priniesť práve výsledky, na základe ktorých by mohli byť stanovené tie podmienky v návrhu nariadenia. Najväčším škodcom kvázi tohto návrhu boli, že sa porovnalo neporovnateľnými tými analýzami, keďže sa hovorilo len o predaji tých prípravkov na ochranú rastlín v rámci členských štátov, ale hovorilo sa cieľene o už spotrebe. Áno, a predaj a spotreba to sú dve rozdielne veci, lebo nemôžeme sa odrážať od niečoho, čo nemôžeme porovnávať tým daným cieľom. To znamená, predaj, napríklad Rakúšania môžu kupovať u nás, takisto aj Slováci u nich môžu kupovať prípravky na ochranu rastlín, no ale napríklad, čo už nemôže priniesť tú analýzu takú zodpovedajúcu daným cieľom. Potom august, tam bol výbor KOMAGRI, tam odložilo naplánované hlasovanie k návrhu stanoviska SUR, čím sa odložilo hlasovanie aj KOMENVI. No, potom prišiel október, tam hlasovanie výboru KOMAGRI k stanovisku SUR. Prvý návrh bol úplne zrušenie návrhu nariadenia k SUR, čo neprešlo samozrejme, tak 11 krajín to aj podporilo. Zrušenie sa následným otvorením návrhu nariadenia sa prepracovanou verziou, to tiež bolo navrhnuté. Ďalšie pozmeňovacie návrhy cca tých 250, za ktoré sa hlasovalo. Potom bolo hlasovanie výboru KOMENVI, áno, k stanovisku SUR mali dve alternatívy, čiže to, čo predložil KOMAGRI, a ešte vlastnú alternatívu, ktorá bola oveľa prísnejšia. Samozrejme presadili tú vlastnú alternatívu tam danému stanovisku a zahlasovali za tú prvú. Čiže potom v novembri to španielské predsedníctvo spracovalo všetky návrhy, či už KOMAGRI, či už KOMENVI. Potom sa rozhodli, že zostanú pri tom stanovisku, čo predložila Európska komisia, čiže to stanovisko od KOMAGRI a KOMENVI nebolo odsúhlasené a tie pripomienky a tie menšie zmeny, ktoré urobilo to španielské predsedníctvo, boli odsúhlasené. No ale na základe ďalšieho rokovania v novembri k návrhu nariadenia k prípravkom na ochranu rastlín, tak to bolo neodsúhlasenie toto stanoviska, respektíve tohto návrhu nariadenia, čo znamená, že zase sme na začiatku toho celého vývoja návrhu nariadenia, lebo sa nedohodlo na konečných podmienkach a výsledkoch. Ďalšie rokovanie by malo byť v budúcom roku niekedy po voľbách. To znamená, že v Európskej únii, to znamená niekedy v apríli až máji, má sa otvoriť táto téma, ale už s tým, aby boli už aj tie iné analýzy k týmto spojené. To znamená, aby sme už mali aj analýzu danej spotrebe tých prípravkov na ochranu rastlín. Prečo som vám spomínal práve tento návrh nariadenia? Preto, lebo práve nové genové techniky vychádzali z tohto vývoja k prípravkom na ochranu rastlín, kde sa žiadalo znížiť danú spotrebu tých prípravkov na ochranu rastlín o 100% a práve tieto nové genové techniky by mali dopomôcť k zníženiu týchto najnebezpečnejších prípravkov alebo tých všeobecných platných autorizovaných prípravkov na ochranu rastlín. Čiže niečo k novým genovým technikám. Čiže od roku 2001 bola kvázi prijatá tá smernica o GMO, čiže uvoľnenie geneticky modifikovaných organizmov do životného prostredia. Významný pokrok potom prinieslo v oblasti biotechnológií, čomu viedlo k vývoju nových genomových techník. V Únii a na celom svete by mal byť podľa týchto výsledkov dosť veľký dopyt po nových genových technikách alebo NGT rastlinách z dôvodu ich potenciálu prispieť k riešeniu súčasných výziev v agropotravinárskom systéme. V dôsledku zmeny klímy a straty biodiverzity sa pozornosť upriamila najmä na dlhodobú odolnosť potravinového reťazca a potrebu prechodu na udržateľnejšie poľnohospodárstvo a potravinové systémy.
A práve v stratégii z farmy na stôl v rámci Európskej zelenej dohody sa ako možný nástroj na zvýšenie udržateľnosti agropotravinárskych systémov a na prispenie k zaručeniu potravinovej bezpečnosti konkrétne identifikujú nové techniky, vrátane biotechnológie, ktoré sú bezpečné pre daného spotrebiteľa, ako aj pre životné prostredie. Samozrejme, okrem tých zmien danej klímy alebo straty biodiverzity sú aj iné dôsledky, z akých dôvodov by mali byť zavedené nové genové techniky, a to je stratégia z farmy na stôl, ako som už spomínal, no a takisto aj prechodu, aj kvôli dôsledku aj pandémie COVID-19 útočnej vojny Ruska proti Ukrajine, kde sa samozrejme Európska únia ocitla v takej situácii, kde sa zistilo, že je dosť závislé na vonkajšku. Čiže komisia vo svojom oznámení o preskúmaní obchodnej politiky zdôraznila úlohu otvorenosti obchodu v rámci koncepcie, čiže otvorenej stratégie strategickej autonómie, a pripomenula význam otvoreného a spravodlivého obchodu s dobre fungujúcim, diverzifikovanými a udržateľnými globálnymi hodnotovými reťazcami. Následne 5.7.2023 bol predstavený návrh nariadenia Európskeho parlamentu a Rady o rastlinách získaných určitými novými genomickými technikami. No ale skôr, než tomuto prejdem, tak v rozsudku 25. júla 2018 Európsky súdny dvor rozhodol, že smernica o GMO sa nemôže vykladať tak, že sa z jej pôsobnosti vylúčujú geneticky modifikované organizmy získané prostredníctvom nových techník, metód mutagenézy alebo respektíve cisgenézy. Rada v rozhodnutí z 8. novembra 2019 požiadala Európsku komisiu, aby do 30. apríla 2021 predložila nejaké dané štúdiu, pokiaľ ide o postavenie nových genomových techník v práve Únie. No a komisia predložila štúdiu nie 30. apríla, ale 29. apríla 2021, kde sa dospelo k záveru, že existujú presvedčivé náznaky o tom, že súčasné právne predpisy Únie týkajúce sa GMO nie sú vhodné na reguláciu NGT rastlín získaných cieľnou mutagenézou, cisgenézou a výrobkov z nich odvodenej. No a aké sú dôvody zavedenia a ďalšie, je ich veľmi veľa, áno, ale stále nie sú dostačujúce preto, aby boli bezpečné. Aj keď štúdia hovorí, že sú bezpečné, ale potrebujeme na to veľa viac, aby ten návrh tohto nariadenia o NGT bolo presvedčivé a pre spotrebiteľa bezpečné. Ale medzi tie najhlavnejšie príčiny, ako som spomínal, je návrh nariadenia o udržateľnom používaní prípravkov na ochranu rastlín, čiže vychádzajúce z stratégie farmy na stôl. Takže prešli ešte viac konkrétnejšie na NGT. Áno, čiže tu by sme v krátkosti definovali, čo znamenajú nové genové techniky. Predstavujú rôznorodú skupinu genomových techník, z ktorých každá sa môže používať rôznymi spôsobmi na dosiahnutie odlišných tých výrobkov, ako aj výsledkov. Ich výsledkom môžu byť organizmy s modifikáciami, ktoré sú napríklad rovnocenné s takými výsledkami, ktoré môžu byť dosiahnuté jednoduchými konvenčnými metodami šľachtenia, alebo organizmy s komplexnejšími modifikáciami. Nové genové techniky poskytujú nové príležitosti úpravy genetického materiálu organizmu, ktoré umožňujú rýchly vývoj odvod rastlín s osobitnými vlastnosťami. V mnohých prípadoch tieto nové techniky môžu viesť aj k cieľnejším, ako aj presnejším výsledkom ako tie, ktoré sú dosiahnuteľné daným šľachtením, prírodným šľachtením alebo tým konvenčným šľachtením alebo zavedením genomových techník, a tieto úpravy by mohli, ale nemusia viesť v prírode, alebo by sa mohli získať konvenčnými technikami šľachtenia. Aké sú spôsoby úpravy, tak samozrejme cieľnou mutagenézou alebo cisgenézou, samozrejme vrátane aj intragenézy sa považujú za ako nové genové techniky a odlišujú sa od zavedených genomových techník, že od GMO, z dôvodu ich inovačných prvkov. Hlavne áno, napríklad väčšia presnosť, vyššia rýchlosť šľachtenia pri zavádzaní požadovaných genetických modifikácií a vkladaní genetického materiálu len z prežiteľných druhov.
Cynomutagenézou a cisgenézou sa nezavádzajú, alebo nezavádza genetický materiál z nekryžiteľných druhov, lebo keby sa zavádzali z nekryžiteľných druhov, vtedy už hovoríme o GMO. To je už transgenéza. Áno, to znamená, že čomu dochádza v prípade zavedených genomových techník. No ako je kategorizujeme, čiže na dve oblasti, to je na NGT1 a na NGT2. Pri NGT1 tam hovoríme do 20 genetických modifikácií NGT rastlín, ktoré komisia považuje za nie rizikové, ktoré považuje za prírodné až konvenčné, lebo aj v rámci prírodného šľachtenia alebo konvenčného šľachtenia dochádza k nejakým zmenám toho genómu. No a práve preto to považujú za tú kategóriu, kde nie je potrebná vysledovateľnosť až po danému spotrebiteľovi, len k poľnohospodárovi. Čiže tam je tá vysledovateľnosť a bežné tie podmienky, ktoré musí spĺňať napríklad GMO a rizika a tie kontroly sú vložené, vkladané práve do NGT2, ktoré hovoria genetických modifikácií v počte nad 20. Pri NGT2 práve NGT2 sa musí riadiť podľa podmienok GMO. Potom sú výskumy, samozrejme, ktoré prebiehajú verejným a súkromným s využitím nových genomových techník týkajúcich sa širšieho okruhu rôznych plodín a vlastností v porovnaní s plodinami a vlastnosťami získanými transgenovými technikami povolenými v Európskej únii alebo na celosvetovej úrovni. Veľmi dobrú listovku sme mali predloženú práve zo Slovenskej asociácie ochrany rastlín a Slovenskej šľachtiteľskej a seminárskej asociácie, kde presne táto listovka hovorí o delení GMO a NGT, respektíve aký je rozdiel medzi GMO a NGT. Odporúčam si to naozaj pozrieť v danej prílohe v prezentácii a naozaj porovnať si tie rozdiely medzi GMO a NGT, kde napríklad pri GMO, tuto je pekne napísané, že sú to transgénne rozdiely, to zahrňuje napríklad zavedenie DNA z iného druhu prostredníctvom genetického inžinierstva. Čiže tam ten gén z iného druhu sa vkladá do rastliny DNA, ktorú chceme zmeniť. Potom je to NGT, tam sa píše o mutagenéze, cisgenéze alebo intragenéze. To znamená, že to iba z toho istého druhu sa prevedú tie genómy, ktoré chceme zmeniť. To znamená zo zemiakov na zemiaky, alebo zo zemiakov rôznych odrôd zemiakov do daného zemiaku. Ale stále hovoríme o zemiaku. Áno, to znamená, že nechceme mať, len to jednoducho, mačko psa. Áno, to znamená, že nekrížime mačku so psom a opačne. Čiže naozaj odporúčam túto listovku si prezrieť, prečítať a potom tu sa pochopí, že čo sa myslí pod NGT. Napríklad tu, na čo slúži NGT, čo by sme tým vedeli dosiahnuť. Napríklad odolnosť rastlín proti škodcom a chorobám, ktorá znižuje potrebu používania tých prípravkov na ochranu rastlín. To práve hovoríme o návrhu nariadenia o udržateľnom používaní prípravkov na ochranu rastlín. Takisto rastliny sa účinnejšou spotrebou dusíka vyžadujú takisto menej vstupov, napríklad sa znižujú aj náklady do daného poľnohospodára. Potom rastliny odolné voči stresu, by mohli byť, ktoré poskytujú stabilnú úrodu v rôznych meteorologických podmienkach zhoršených zmenou klímy. Takisto rastlinné produkty sú dlhšou trvanlivosťou znižujúce plytvanie potravín a tak ďalej. Všetko si môžete dočítať v listovke. No a veľmi odporúčam pozrieť si aj video, kde presne môžete vidieť tie rozdiely v rámci NGT a GMO, respektíve čo prinesie to NGT. Čiže keď si spustíme to video. Humans have been improving grains, fruits, vegetables ever since we started growing them. We crossed and selected plants, picking the right characteristics to get better crops. New genomic techniques allow us to do the same, faster and with more precision. The techniques identify and select the right characteristics from the plant's own DNA, or from a related plant, like a different variety of potato. This way, you can develop a potato that survives a lengthy drought, or a tomato with more defences against pests. With droughts, heat waves, new pests,
We need all hands on deck. The updated rules make it possible to use new genomic techniques in a safe way. European consumers can keep eating safe, nutritious and tasty food. And farmers can deal with the impacts of climate change and biodiversity loss and reduce the chemicals that harm our health and the environment. To bolo k tomu videu, no a ešte veľmi v krátkosti, ako sa to celé vyvíjalo v danom roku, čiže v roku 2023. Vo februári Európsky súdny dvor rozhodol, že organizmy získané náhodnou mutagenézou alebo cisgenézou nebudú zahrnuté pod prísne pravidlá Európskej únie, to znamená tie pravidlá, o ktorých som hovoril v rámci GMO. Potom 50 organizácií vo februári ešte zo 17 členských štátov Európskej únie doručili Európskej komisii petíciu, v ktorej vyzýva komisiu k tomu, aby zaistili, že NGT budú dostatočne regulované a označované. V júni tam bola prvá informácia o termíne predloženia tohto štúdia alebo na toho návrhu naradenia o NGT. Júli Európska komisia predložila dňa 5.7.2023 návrh naradenia o NGT. Európska komisia zároveň v tomto mesiaci vydala aj povolenie na dovoz 7 geneticky modifikovaných plodín z tretích krajín, či už 3 druhy kukurice, 3 druhy sojových bôbov a bavlny. No a v októbri výbor Európskeho parlamentu Comenvy predložil návrh stanoviska k NGT. Hlasovanie bolo naplánované na november, no a v novembri prebehla diskusia k NGT medzi Európskym parlamentom a členskými štátmi Európskej únie. Čiže to je zatiaľ k tomuto. Ako to bude celé prebiehať, nevieme. Sú rozdelené názory v rámci či už Slovenskej republiky, ako sú rozdelené názory aj v rámci členských štátov Európskej únie. Uvidíme, aký bude výsledok. Všetko závisí podľa toho, ako prebehnú diskusie k SURke, čiže k návrhu naradenia o udržateľnom používaní prípravkov na ochranu rastlín, a tým pádom sa to bude aj podľa toho vyvíjať aj návrh naradenia o nových genových technikách. Ďakujem pekne za pozornosť. Dovidenia.